neviem, čo to ešte chýba. Tak, a to už je lepšie. Čau tu ľudia, moje meno je Majo a je tu so mňou Simík. A toto je náš prvý unboxing. Je to kamera Niceboy. Stála 43 euro. 36 bez dovozu asi. Áno. Takže môžeme to rovno otvoriť. Objednali sme ho z Najelektro. Najska. Najelektro. Neviem, z Brezna či skade to prišlo? Zo Zvolená. Zvolená, najbližšia. No, konečne. Pečlivo zabalené. Konečne som sa do toho dostal. Damn. Vyťahni to. Dobre, toto môžeme dať head. To, ale kamera nás nezaujíma. Všetci vieme, že toto je najlepšie. Počkaj, prečítaj. Takže Niceboy Vega točí vo Full HD. A 5 megapixelov. 5 megapixelov. Dvojpalcová obrazovka. O 30. Neviem. 30. Je vodeodolná a máme ku nej príslušenstvo. Je vodeodolná? Je vodeodolná. Presne, práve preto sme to chceli. Viac ako 100 položiek ďalšieho príslušenstva. Aha, to máme. Aha. Točí vo Full HD, 5 megapixelov, počkej, 140 stupňov, či čo? 60 fps. Aha. Baterka vám vydrží 80 minút. 32 giga. 32 giga, nice. 58 gramov, Niceboy, české menu, nevadí. A 30 minút. Ukáž, takže môžeme sa do toho dostať. Otvoríme to takto. Takže krabica spredu vyzerá ako takto. A zo zadu? Z boku takto. Z boku máme príslušenstvo a z druhého máme Niceboy. Takže môžeme to rovno otvoriť. Počkej, teraz aby nevypadlo. Aha, dobre, takto. No takže ideme najprv. Kameru necháme. Samotná kamera je zabalená do tohto. Je dosť ľahká. Neviem, či to budete vidieť, lebo není proste oné, ale... Po tuto máme to asi ramienko. Je to proste takto. Je veľmi pekná. Tu mám, to je ramienko, alebo čo? Je to ramienko, takže kameru dáme bokom. Potom detailnejšie vám to popíšeme. Tu máme baterku. Áno, taká malá. Potom tu sú ramienka, proste. Tešte sa na parkour mojimi očami. Bude to, keďže máme tu toto. Tu máme dieliku, tyči, všetko ku tyči. No tu máme. Sú prívesky? To nie sú prívesky, teda čo ku tomu, ku kamere. Počkej, to je... Čo to je? Dobre, to necháme radšej tak. To sú asi také oné, neviem. To je či náhodou na... Aha, dobre. Dobre, vrhneme sa rovno. Takže obsah balení. Vodotesný obal, pripravený k ďalšiemu opisu slušnosti. Nabíjecí kábel. Máme kábel? Kde máme kábel? Toto tu je kábel. A toto je kde je to vodeodolný? Tak toto nie asi. Ale vodeodolný obal. No. To nie je to náhodou toto. Vodeodolný obal máš toto. Toto je obal, vnútri máš kameru. Potom úchytky na ziditka. Batérie sa dá úchytku. 2 popruhy. Aha, vidíš, to je na totok. To môžeš nahrádne, pozri, vidíš? Tu môžeš si dať takto selfie tyč. To môžeš nahrádne na totok. Na uchytenie. Aha. Takže to si môžeš dať a oné. Aha, nice. Tak to sa hodí. Micro SD karta, áno. Potom... takže počkať. V ďalšom tu máme... Áno, to sa mi to príde. To je čo? Do týchto vecí sa absolútne nevyznám. A tu máme mód na hraní. Toto bude na hraní spustíte a ukončíte stiskem tlačítka OK na hornej strane kamery. Áno. Takže tu je USB kabel. Aha, pozizovanie fotografií. Pozidíte stiskem tlačidla OK na hornej strane. Počkaj. Toto dáme vedľa. Počkať. Dobre, no. Všetko to... Prohlíženie videa. V tomto módu si môžete spustiť natočené videa a pozitívne fotografie. Dobre.
A tu máme už napísané, že ako natáčať, časomer, všetko. Za baterka je dobrá. Teda nemálo. No. Dobre, baterku radšej necháme v obale. A teraz budeme menší strih a ukážeme vám, čo všetko tam bolo. OK, takže toto tam všetko bolo. Kamera. Tak, dobre. Môj telefón nemusí. Tu máme ešte ku tomu návod. Ale návod to nikoho nezaujíma. Anglický návod. A to je všetko. Áno, takže takto to vyzerá. Celý. Ide tak. Dobre, takže tak. OK, diváci, tak to by bolo asi všetko k tomuto videu. Už tam nie je vidno. Dobre, takže sorry, že sme boli čierni ako rozmazané a také. Teraz už nesvieti slnko, už sme svetli. Áno, takže čakajte teraz lepšie videá z tejto kamery. Čo sme to v novom programe. Zistili sme, že 30 metrov pod vodu môžeme ísť s ňou. A proste ľahká je, dobrá. Dobrá je. 32 gramová. A tak. OK, Parkour diváci. mojimi očami. Áno, jasné. Už sa nám to bude dariť. Už dúfam. Už tieto popruhy poslúžia. Ideme to dáko. Ideme to poskladať a dáme vám ešte jeden záber. Dobre, takže my sa s vami lúčime. Majte sa, čaute.